Neúspešný kandidát za stranu SNS Martin Jakubec vyhlásil, citujem, každý, koho poznám v Bratislave, mi povedal, že ma volil, vidíš? V Bratislave ho pozná 2017 ľudí. A on potom na to vyhlásil, že práve mi potvrdili, že mnohí voliči boli buď ožratí, alebo zhulení. No nie mnohí, 2017. 7 dnes o 21.50 na Jojke.